Pravdepodobne ste už počuli teóriu o tom, že sme priemerom 5 ľudí, s ktorými najčastejšie trávime čas. Dnes mám pre vás ešte zaujímavejšie čísla. A síce z jednoho výskumu, ktorý bol uskutočnený v 11 rôznych firmách a trval viac ako 85 000 odpracovaných hodín. No a v tomto výskume zistili, že ak sedíte 7 metrov od človeka, ktorý má vysoký pracovný výkon, váš vlastný výkon sa zvýši o 15%. Ale čo bolo veľmi zaujímavé a čo už vieme, čo výskumy potvrdzujú, že negatívne nastavenie, negatívne emócie sú ďaleko viacej nákazlivé, ak sedíte 7 metrov od človeka, ktorý má nízky pracovný výkon, váš vlastný pracovný výkon klesne o 30%. To je šialené číslo, čo poviete? Tak kto sú tí ľudia vo vašom okolí?